Myslím si, že to, čo som povedal na začiatku, očakávam, aby tu vznikla taká malá agora. Istým spôsobom sa tento zámer naplnil tým, že sme diskutovali, tým, že sme sa vyprovokovali navzájom k nejakému zamysleniu a úvahám. A predpokladám, že ste našli aj inšpirácie do budúcna, akým smerom sa vydať, kde sa vylepšiť, alebo čo by sme mohli v budúcnosti robiť v našej oblasti, aj z hľadiska vzdelávania, aj z hľadiska budúcej praxe. Ak sme naplnili aspoň tieto minimálne požiadavky, tak, alebo vás naplnili osobne, tak myslím si, splnil sa aspoň tento náš minimálny účel. Ja samozrejme vidím aj ten širší rozmer. Otvorili sme diskusiu k novej problematike. Mňa osobne tiež inšpirovali príspevky k tomu, aby som sa zamyslel nad niektorými vecami, dotýkajúce sa trebárs aj špecializácie poradenstva v etike, ale samozrejme aj otázky, čo robiť do budúcna. Fakticky aj tí, ktorí nestihli diskutovať práve k tým svojim problémom, ktoré ich zaujímajú v rámci vlastných referátov, myslím si, že je tu priestor pre nich v budúcnosti, aby buď otvorili túto tému ako osobitý problém, alebo prípadne sa spojili s garantami alebo s osobami, ktoré si vypočuli a zaoberajú sa podobnou problematikou a určite budú ochotné vám odpovedať. Takže ja toto nevidím ako konečné uzavretie celého nášho diskurzu. Ako som počul von, aj ďalší sa chcú ešte stretnúť, komunikovať s týmito našimi dnešnými účastníkmi, či už docentkou Palovičovou, pani docentka Čierna je tiež otvorená, myslím, ďalšej diskusii, takže vidím to ďalej ako otvorený diskurs. A samozrejme, pre vás, ktorí ste prišli z praxe, alebo ktorí ste tu z titulu takej tej pasívnej účasti, dúfam, že ste tiež nabrali nové poznatky a obohatilo vás to osobne aj myšlienkovo. Toľko na záver. Prajem teda všetkým, aby sa nám podarili tie naše zámery realizovať spoločne a za spoločnej teda nejakej pomoci, aby sme neuzatvárali našu interdisciplinárnu spoluprácu, hlavne tu s pani docentkou, s pani docentkou Čiernou, pani docentkou Palovičovou alebo aj pani docentkou Oravcovou, aby sme popracovali na vylepšovaní týchto našich projektov v budúcnosti a prípadne sa pokúsili skutočne presadiť túto formu, tento typ novej etickej praxe alebo novej akejsi profesijnej orientácie skutočne do života. To je moje želanie a určite všetci budeme asi ako sme tu na tom aktívne pracovať. Chcem poďakovať zahraničným účastníkom, že pricestovali tak zďaleka a samozrejme tu prítomnej pani docentke, že zotrvala s nami, že vydržala a ostatným samozrejme tiež za to, že si vypočuli naše referáty, prípadne naše stanoviská. Ďakujem, želám všetko dobré. Dovidenia.